Krásny deň všetkým želám. Nesmierne ste ma potešili, že ste prijali pozvanie a prišli ste. A dúfam, že rovnakú vetu budete môcť vypovedať po prečítaní rozhovorov, ktoré som pre vás pripravila. Snažila som sa tak, ako mám vo zvyku. Pravdivo, otvorene, úprimne. Odpovedať na otázky, ktoré mi bohužiaľ médiá nekladú. A ja ich považujem za veľmi dôležité a považoval ich za dôležité aj pán Lavrík, ktorý so mnou rozhovor robil. Takže sa dozviete, čo chápem pod takým slovom krásnym ako vlastenectvo. Čo pre mňa znamená domov, aká hodnota je pre mňa rodina. Mám tam niekoľko spomienok, ktoré poznačili to, ako vnímam svet, pretože každý sme priesečníkom minulého a budúceho. A nájdete tam i to, čo v budúcnosti pre seba i pre vás by som veľmi rada vlastnými silami a energiou urobila.